Práve sa nachádzame tesne pred stretnutím so spoločnosťou alebo komunitou Nexteria Leadership Academy. Je to skvelý projekt, ktorý sme sa rozhodli v tomto akademickom roku podporiť, pretože sme presvedčení, že je veľmi dobré a dôležité podporovať rast budúcich lídrov, ktorí budú viesť budúce generácie a budú možno zastávať veľmi dôležité posty, či už vo verejnom živote, v neziskovom sektore alebo v komerčnom sektore. Ako ProSite sa snažíme podporovať veľa zmysluplných projektov. Na jednej strane sú to projekty, ktoré pomáhajú tým, ktorí mali možno menej šťastia, ako sme mali my, čiže rôznym projektom v oblasti sociálnej pomoci vylúčených komunít. Jedným z takých skvelých projektov, ktorého sme už niekoľkoročným partnerom, je projekt občianskeho združenia Cesta von a projekt OMAMA, ktorý robí skvelú prácu a skvelé veci a veľmi radi podporujeme projekty aj na opačnej strane spektra, ktorá, ako som už povedal, pomáha rozvíjať vzdelanie a buduje a podporuje talenty a buduje leadership v tej ďalšej nastupujúcej generácii. Takže práve preto sa nachádzame dnes aj tu na evente spoločnosti Nexteria a veľmi sa teším na študentov a na účastníkov tohto ročníka v Košiciach a som zvedavý na ich otázky, na podnety, ktoré budú mať a veľmi rád im odprezentujem tú našu cestu, tú ProSite Story, ktorou si posledných už viac ako 15 rokov prechádzame. Keď sa bavíme o leadershipe ako takom, no tak ono to má množstvo ďalších zase že parametrov, ale keď ten mladý človek vie, čo chce a vie, za čím ide, tak si myslím, že a vie, čo prináša, akú hodnotu prináša, tak si myslím, že vzniká veľmi dobrý predpoklad na to, aby sa tým lídrom v budúcnosti mohol stať. Tento talk mi ukázal, že mladý vek nemusí byť prekážka aj v takom odbore, ako je finančníctvo, ale kľudne si to viem so sebou zobrať aj do iných segmentov, ako je napríklad ITčko. Viem to nahradiť svojou odbornosťou, kvalitou prezentácie a správaním. No, celkovo najviac utkolo v pamäti, že som zmenil pohľad na ProSite vďaka tomu, akým spôsobom sa snaží zvýšiť vzdelanosť mladých a nielen mladých ľudí na Slovensku v oblasti poistenia. Najviac ma dnes zaujala vlastne myšlienka od Peťa, ktorá vlastne pozostávala z toho, že je jedno, z akého prostredia človek pochádza, ale je dôležité práve to, ako na sebe vie pracovať, ako vie využiť schopnosti, ktoré má pre zlepšenie seba, zlepšenie svojho okolia a tiež určite aj veľmi dôležité, to bolo ukázané aj v jeho príklade, že akými ľuďmi sa človek oklopí a kam ho to vie potom dosiahnuť.